Pythagoras číslam tiež pripisoval veľmi veľký význam, dokonca bežným veciam v živote priradil číslo. Napríklad spravodlivosť dostala číslo 4, rozum dostal číslo 7 a priateľstvo dostalo číslo 8. Pythagoras potom skúmal tieto čísla a vzťahy medzi tými číslami a na základe toho potom vyvadzoval vzťahy medzi priateľstvom, rozumom, spravodlivosťou a ostatnými vecami v bežnom živote. Pythagoras veľmi veľa cestoval a po čase sa usadil v meste Krotón na juhu Apeninského poloostrova, kde založil taký spolok. Členovia toho spolku sa volali Pythagorovci a v tom spolku sa venovali nielen matematike, ale aj astronómii, medicíne, filozofii a hudbe. V tej dobe, keď žil Pythagoras, ešte kalkulačky vôbec neboli a Gréci počítali pomocou takých malých kamienkov. Tie kamienky volali Pséfos a počítanie pomocou kamienkov sa nazýva tak vznešene, že psefofória. Kamienky sa pri počítaní kládli na kôpky, ale Pythagoras prišiel s takou novinkou a začal kamienky ukladať do rôznych tvárov a tak vznikli figurálne čísla, ich nazývame. My si najskôr povieme niečo o štvorcových číslach. Ktoré sú to štvorcové čísla? Štvorcové čísla sú také čísla, že príslušný počet kamienok môžeme uložiť do štvorca. Zoberte si 4 kamienky, každý si zoberie 4 kamienky a 4 kamienky môžeme takto pekne uložiť do štvorca, preto číslo 4 nazývame štvorcové číslo.